ste sem došli, tak učitelia by boli veľmi radi, aj ja, lebo ja by som tu bola, lebo ja tu mám, božňujem to tu. A myslím si, že by ste boli veľmi nadšení, naučili by ste sa, chodíme, v pondelok sme napríklad boli v zoo, bolo to tam super, zvieratá sme pozerali, sranda tu je a v útorok sme boli v Auparku. Boli sme v